Dnešný unboxing. Dnešný unboxing. Dnes budeme rozbaľovať niekoľko produktov. Prvý. Shure SE315. In-earový slúchadko. S dvoma slúchadkami. Jedná sa o radu, ktorá je nižšia. Teda nie je vyššia. Nie je až taká drahá tá rada, priznávam. Tieto slúchadká stoja okolo 175 eur. Ako sa k ním dostaneme? Normálne to roztrhaj a keď to bude zlé, tak to vrátiš bez krabičky. Takže otvoríme krabičku veľmi profesionálnym spôsobom. Takto sa má otvárať krabička. V balení sa nachádzajú slúchadká spolu s gumovými hlavičkami. Ďalej sa tu nachádza prepravná taštička, štýlová Shure. V nej opäť ďalšie gumové násadky do ucha. Toto je neviem vôbec čo. Možno nejaký manuál, ako si máte dať slúchadka na uši. Takže zastrčiť do ucha a počúvať. Tieto slúchadka sa dajú aj polohovať, aby vám to z ucha nevypadlo. Respektíve je tu taká gumka, ktorá zosilňuje ten kábel. Teraz to bude trápne. Si to neviem dať do ucha. Bože. Každopádne, takto to vyzerá. Neviem, či sú popísané. Áno, práve ľavé, dal som si to naopak. Kábel by mal byť dostatočne dlhý. Odstáva mi do boku. Budem ako elf. Nič nepočujem. Počujete ma? Ja vás nepočujem. Sice tieto slúchadka nie sú stavané na počúvanie hudby. Mal by to byť akože profesionálny in-ear. Hlasné sú dosť. Nekričím náhodou. Mne to fajn. René je blb. Dobre. Čo? Takže ďalšiu vec, čo tu máme, je multikábel Multicore Pro Snake. Jedná sa o vynikajúci bubnový multikábel. Takže koľko má vstupov? 24 in a 8 out. Čo sa týka konektorov, sú to konektory Amphenol XLR-K, čiže aj vstupy, výstupy, samice, samičky, všetko Amphenol. Shield, 30 metrový kábel od Pro Snake.